Vážení diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s veľvyslancom Ruskej federácie Aleksandrom Bocan-Charčenkom, s ktorým hovoril o dodávkach plynu a infraštruktúrnych projektoch. Národné zhromaždenie Srbska 3. decembra schválilo zákon o úradných potravinových kontrolách a zákon o organickej výrobe. Zákon o úradných kontrolách zavádza neohlásené kontroly v celom potravinovom reťazci, čo má zvýšiť bezpečnosť a kvalitu potravín. Účinný bude od 1. júna 2026. Ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová sa včera stretla so zástupcami ropných spoločností MOL Srbija, OMV Srbija, Eko Srbija a Knez Petrol, ktoré sú spolu s NIS-om najväčšími dodávateľmi ropných derivátov. Zdôraznila, že príslušné ministerstvo pokračuje v prijímaní všetkých opatrení potrebných na zabezpečenie stabilného zásobovania domáceho trhu. Pri príležitosti prvého ročníka zápisu kovačického insitného maliarstva na UNESCO reprezentatívny zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva sa včera v Kovačickej galérii Babka uskutočnil seminár rozhovor s organizátormi kovačického insitného maliarstva. V miestnostiach kultúrno-umeleckého strediska Zvolen v Kulpíne usporiadali v stredu 3. decembra knižné podujatie, prezentáciu knihy Kulpín, dejiny matrika rodokmene. Autormi diela sú Katarína Pucovská, Daniela Marčoková, Jan Hovorka a kolektív. V stredu 3. decembra Gymnázium Jána Kolára so žiackym domovom v Barskom Petrovci usporiadalo veľtrh vzdelávania predovšetkým pre žiakov záverečného ročníka, ale i pre tých mladších. Vyzvali viaceré štátne a súkromné univerzity z krajiny a zo zahraničia, predovšetkým zo Slovenska, aby predstavili svoje štúdijné odbory. Dnes o 20. hodine je na programe ďalší koncert z cyklu koncertov, ktoré v tomto prostredí tradične organizujú Ľubinko Lázič a Stredisko pre kultúru Stará Pazova. Na programe pomenovanom Večierok Isidora Bajiča vystúpia Zorica Beličová, sopran a Boris Babík, tenor. Mladí členovia šachového klubu Kovačica aj v tomto roku súťažia v rámci 2. juniorskej ligy Vojvodiny. Prvé 3 kolá sa hrali v Rume, kde kovačická šachová skupina zaznamenala 1 výhru a 2 remízy. Ďalšie 3 kolá sa hrali dňa 29. novembra v Skorenovci, kde mladí šachisti z Kovačice znovu vyhrali 1 kolo a v 2 kolách hrali nerozhodne. Prvé decembrové číslo týždenníka je pripravené pre čitateľov. Prílohou sú obzory a na titulnej strane sú účastníci 52. stretnutia pod Lipami, o ktorom sa viac píše v rubrike Kultúra. Rubrika Naše dediny prináša čítanie o spoločnej družbe penzistov v Barskom Petrovci a v rubrike Šport je aj príspevok o šachistoch z Kovačice, ako aj o jadžente, ktorý je populárny v Laliči. Aj zajtra sa očakáva oblačné počasie miestami s krátkodobým dažďom a silným vetrom v Banáte, ktorý zoslabne až večer. Najnižšia raná teplota 5 až 8 a počas dňa 9 až 12 stupňov Celzia. Ďakujeme za pozornosť.